aj v Tekovských Lužanoch máme po voľbách. Aby mohla naša samospráva ďalej nerušene fungovať, musí sa do 30 dní od volieb uskutočniť ustanovujúce zasadnutie obecného zastupiteľstva. 23. novembra 2022 sa v našom kultúrnom dome takéto zasadnutie uskutočnilo. A čo sa na takejto schôdzi vlastne deje? Priebeh ustanovujúceho zasadnutia obecného zastupiteľstva upravuje zákon o obecnom zriadení a metodický návod ministerstva vnútra. V úvodnej slávnostnej časti predseda miestnej volebnej komisie podal informáciu o výsledku volieb starostu obce a volieb poslancov obecného zastupiteľstva. Následne novozvolený starosta obce zložil zákonom predpísaný sľub a prevzal insignie. Potom skladali sľub zvolení poslanci a z rúk starostu si prevzali osvedčenie o zvolení. Slávnostná časť skončila príhovorom starostu obce. Nasledovala pracovná časť zasadnutia, v rámci ktorej starosta určil svojho zástupcu, schválili sa pracovné komisie obecného zastupiteľstva, ich predsedovia a členovia, schválil sa plat starostu obce a poverili sa poslanci, ktorí budú môcť vykonávať obrad sobáša. Dali sme priestor poslancom, aby sa prihovorili svojim voličom. Nech sa páči. Lužančania, pozdravujem vás. V prvom rade touto cestou by som chcel taktiež poďakovať za prejavenú dôveru, za všetky hlasy, ktoré ste mi udelili. Som sa veľmi prekvapil s počtom hlasov, veľmi som sa tešil z toho. Je mi to aj dôkladom, že niečo, čo aj robím asi dobre. Posnažím sa to ešte lepšie robiť aj v budúcom volebnom období, na čo ste mi udelili teda hlas. Čo sa týka plánov do budúcna, veľmi sľubovať nechcem. Môžem toľko povedať, že určite budeme pokračovať v tom, čo sa osvedčilo v minulosti, čiže tých športových a športovo-rekreačných podujatiach určite áno. Čo sa týka výstavbu nejakých nových konštrukcií, respektíve športovisk, sa posnažím vypracovať ďalšie nejaké tie projekty. Hovorím, nechcem sľubovať žiadne veci, lebo skôr som zastanca toho po 4 rokoch sa ukázať a mať niečo pod mojim menom, teda za svojim chrbtom, že som niečo položil na ten stôl. Skôr ako by som sa vyjadrila ku mojim ambíciám, by som v prvom rade chcela poďakovať všetkým, ktorí mi dali svoj hlas a vložili dôveru do mojich rúk. Chcela by som sľúbiť to, že sa budem snažiť čo najproduktívnejšie využiť svoj čas a venovať ho pre kultúru a zveľadenie kultúry v obci. Čo sa týka našich plánov na ďalšie roky, sú akcie, ktoré sú naozaj obľúbené, sú u obyvateľstva populárne, ale okrem toho by sme sa chceli trošku viac zamerať aj na našich starších spoluobčanov, na ktorých občas zabúdame, a preto by sme sa chceli práve teraz v mesiaci december im vlastne zavďačiť našou návštevou kultúrnej komisie v našom zariadení Samaritán a spolu s členmi kultúrnej komisie s nimi stráviť čas pečením vianočných zákuskov a obdarovaním mikulášskych balíčkov. Tak toto by som chcela ako takú novú akciu dostať do povedomia obyvateľstva. A z ostatných akcií myslím si, že to, čo sme mávali po roky, bolo stále úspešné a ľuďom sa to páčilo. Na jar by sme sa chceli dostať ešte k našim milým ženám, ktoré si zaslúžia trošku oddychu a času pre seba. Pre nich by sme chceli spraviť sobotnejšie odpoludnie a venovať ich náš čas s krášlením a rôznymi aktivitami pre ženy našej obce. V prvom rade by som sa chcel poďakovať každému, kto mi prejavil dôveru. Ďakujem. A
Takže, v predošlom volebnom období som bol členom Komisie obecného zastupiteľstva pre ochranu životného prostredia, výstavbu a regionálny rozvoj. Takže v tejto oblasti by som chcel pracovať aj naďalej. Čiže moje hlavné ciele sú ekológia, to znamená ochrana životného prostredia v rámci separácie. Chcel by som to trošku posilniť v obce, napríklad nejakými zbernými nádobami pri bytovkách, kde by to trošku pomohlo, lebo oni nemajú tie priestory na toto. Ale môjim hlavným cieľom je aj moje pracovné zameranie, čiže výstavba. Čiže všetko, čo sa bude týkať výstavby, či už bytové domy, alebo chodníky, rekonštrukcie nejakých obecných priestorov, kultúrny dom, osvetlenie a podobne. Tak touto cestou by som chcela poďakovať každému, kto mi dal svoj hlas. Ďakujem za vašu dôveru. Budem sa snažiť spolupracovať ostatnými poslancami. Ďakujem vám veľmi pekne. Ezúttal szeretném megköszönni mindenkinek, aki rám szavazott. Köszönöm szépen a bizalmukat. Bízom benne, hogy nem fogok csalódást okozni. Prvom rade by som sa chcela poďakovať za každý hlas, ktorý mi odovzdali v týchto komunálnych voľbách. A nesmierne si to vážim. Budem ich zastupovať hlavne ako predsednička Komisie sociálnych vecí a zdravotníctva. Ako poslankyňa by som chcela presadiť, aby tejto sociálnej oblasti, aby sa viac pomáhalo chorým a starým ľuďom. Nezabudlo sa aj na sociálne znevýhodnené rodiny. A samozrejme, aj keďže zastupujem aj zdravotníctvo, tak že máme teraz nové zrekonštruované zdravotné stredisko, tak tam, aby sa poskytovala čo najlepšia a komfortná zdravotná starostlivosť. V prvom rade by som sa chcela poďakovať všetkým občanom, ktorí sa zúčastnili volieb a prispeli k tomu, aby bol zvolený nový starosta, noví poslanci obecného zastupiteľstva. Ďakujem všetkým občanom, ktorí mi dali v týchto voľbách hlas. A budem sa snažiť svoju prácu vykonávať zodpovedne a s najlepším vedomím a svedomím, čo k tomu patrí, aby všetky moje vízie boli naplnené. K týmto víziám patrí, tak ako pred 4 rokmi, hlavne čo išlo ohľadom detí, čo sa týkalo materskej školy, že sa zrekonštruovala. Pokračovala by som v tom ďalej, pretože deti sú naša budúcnosť. Takže by som chcela, aby bolo vytvorené v našej obci nejaké voľnočasové aktivity pre deti. Takisto nejaká voľnočasová alebo oddychová zóna, kde by sa deti mohli bezpečne naučiť napríklad korčulovať alebo bicyklovať. A aby boli aj letné tábory v vyššom počte realizované, pretože rodičia majú väčšinou problémy s tým, že deti nemajú kde v období prázdnin nechať. Ďalším jedným veľkým problémom je telocvičňa, ktorá by mohla byť tiež možno už v blízkej budúcnosti zrealizovaná. Takže toto sú asi dve také najväčšie moje vízie do tohto volebného obdobia. Ďakujem pekne. Ja by som sa poďakovať občanom za dôveru a slúbim, že naďalej budem pracovať podľa najlepšie vedomia a svedomia. Prospech obce. Chcela by som sa veľmi pekne poďakovať každému, kto na mňa hlasoval. Veľmi ma prekvapili výsledky, že som dostala toľko hlasov a dúfam, že nesklamem mojich voličov. Teším sa veľmi na spoluprácu so s pánom starostom a s poslancami. Vážení spoluobčania, dovolte, aby som sa vám úprimne poďakoval za dôveru, ktorú ste mi prejavili v posledných komunálnych voľbách. Je to prejav uznania za moju doterajšiu prácu, ale zároveň je to veľký záväzok pre mňa pracovať ešte lepšie a viac, preto aby život v našej obci bol lepší, príjemnejší. Žijeme ťažkú dobu a ani tie následujúce obdobie nebude o nič ľahšie. Som preto veľmi rád, že sa vám podarilo zvoliť do obecného zastupiteľstva mladých, perspektívnych ľudí, ktorí, očakávam to, prinesú do práce obecného zastupiteľstva nové myšlienky, novú energiu, nový elán. Pretože starosta, obecné zastupiteľstvo,
sú partnermi. Ani jeden nie je nadriadený tomu druhému, ale musia sa snažiť spolu nachádzať tie najlepšie riešenia tak, aby čo najmenej zaťažovali život obyvateľov obce. Budeme sa snažiť využiť prostriedky Európskej únie na to, aby sme zrekonštruovali, vybudovali nové priestory, zrekonštruovali staré budovy. Budeme sa snažiť o to, aby život v našej obci bol bezpečnejší. Dúfam, že do života obce sa budete naďalej zapájať, pretože len vzájomná spolupráca nám pomôže k tomu, aby Tekovské Lužany žili, aby sme na našu obec boli hrdí. Dúfam, že spoločnými silami sa naše ciele podarí naplniť. O naplňaní cieľov zvolených poslancov a celkovom dianí v obci vás budeme naďalej informovať.